Srdečne vás všetkých pozdravujem. V uplynulých dňoch som zachytila niekoľko podnetov ohľadne RTVS, preto sa chcem vyjadriť k aktuálnemu stavu a vysvetliť vám túto situáciu. V prvom rade vás ubezpečujem, že to, čo sa deje v RTVS, vnímam rovnako ako vy. Treba si ale na rovinu povedať, že RTVS si už dlhšiu dobu neplní svoju verejnoprávnu funkciu. Nie je nestrannou inštitúciou, ktorá prináša divákom a poslucháčom objektívne a vyvážené informácie. A nie len to. Považujem za alarmujúce, že RTVS má takmer nulovú vlastnú slovenskú tvorbu, ale na predražené licencované zahraničné programy vedenie peniaze vždy nájde. Aj zadávanie projektov do externého prostredia výrazne predražuje výrobu. Už len čerešničkou na torte je, že chybou súčasného vedenia prišla RTVS o vysielacie práva na majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji. Získala ich komerčná televízia. To znamená, že potom, ako prišla o väčšinu vysielacích práv na svetový pohár v lyžovaní a otázne svoje majstrovstvá Európy vo futbale, nebude jednoducho pokrývať reprezentačné zápasy v hokeji. Najbližšie 4 roky neuvidíme reprezentačné zápasy na obrazovkách verejnoprávnej televízie, čo znamená, že si ich nemôže pozrieť každý. A tým si neplní svoju zákonnú funkciu, ktorá aj vyplýva zo štatútu verejnoprávnosti. Plne si uvedomujem, ako vás hnevajú napríklad publicistické relácie, kde je už v podstate pravidlom, že sú do nich pozývaní ľudia s identickým názorom. Názor z iného spektra nedostáva žiadny priestor. Je až zarážajúce, že generálnemu riaditeľovi verejnoprávnej inštitúcie tento stav neprekáža a nic s ním nerobí. A to nehovorím o nevyváženom spravodajstve, ktoré často sklzá až do bulváru. Dostávame stovky podnetov od občanov, ktorí žiadajú nás, ako Ministerstvo kultúry, aby sme konečne zasiahli. Dôvodov na odstúpenie alebo odvolanie generálneho riaditeľa je už viac ako dosť. Musíme však postupovať tak, aby sa nám ako bumerang nevrátili unáhlené rozhodnutia. To posledné, čo potrebujeme, je robiť chyby, ktoré by viedli k nekonečným súdnym sporom. A v konečnom dôsledku by nás iba zaciklili v problémoch. Je našou povinnosťou postupovať v súlade so zákonmi a ústavou Slovenskej republiky. Napriek enormnému tlaku, ktorý dennodenne cítime, niektoré veci nevieme urýchliť, ak chceme postupovať v zmysle zákona. Rozumieme, že ste nahnevaní, aj my sme. Každá jedna zmena, ktorú chceme urobiť, ale musí byť v súlade s legislatívou a pochopiteľne odsúhlasená aj s koaličnými partnermi. Uisťujem vás, že máme plán, pracujeme na tom od prvého dňa, čo sme na ministerstve. Áno, aj nám prekáže, že to trvá tak dlho, ale musíme dodržiavať zákony.